Friendship Plus alebo priateľstvo z extras. Mnohí veria, ja som v pohode, ja som dosilný na to, ja sa chcem len zabávať a nemať žiadne záväzky. Ale čo sa v skutočnosti za tým skrýva? Väčšinou sú to nevyriešené traumy z detstva, ktoré si so sebou nesieme do dospeláckého života. A potom sú to zranenia z minulých vzťahov, ktoré si veľmi radi a veľmi často so sebou nesieme ďalej, do ďalšieho vzťahu, do nového priateľstva a tak ďalej. Radšej budem mať len povrchné vzťahy predtým, než sa pozriem hlbšie do zrkadla. Sex nie je neutrálny akt. Tvoje telo sa napojí, aj keď si tvoja myseľ myslí, že je nad vecou. Vymieňate si viac, než len telesné tekutiny. Vymieňate si informácie. A tie sa spájajú v energetickom matrixe v tzv. Gride. A to je dôvodom, prečo dokážeš cítiť niekoho, aj keď je od teba tisíce kilometrov vzdialený. Docela nebezpečné je, keď si človek myslí, ja sa chránim tým, že si nepripúšťam žiadne city.